Nezisková organizácia HELP začala s realizáciou projektu Na peniaze s rozumom. Tento projekt podporila nadácia pre deti Slovenska. V rámci tohto projektu sa budú uskutočňovať vzdelávacie semináre v oblasti hospodárenia s financiami. V útorok 12. marca bol prvý z 9 bezplatných seminárov. Určený bol pre mamičky na materskej dovolenke. Práve v tomto čase mladým rodinám chýba jeden príjem. Naučia sa, ako zmierniť dopady nepriaznivej finančnej situácie, ako tvoriť rodinný rozpočet, ako tvoriť osobný rozpočet, ako zhodnocovať svoje financie pre svoju budúcnosť a mnoho ďalších informácií. Ideálne je, keď sa rodina pripraví na takú situáciu, vytvorí si rezervu pre prípad, keď mamička zostane na materskej dovolenke. Čo však robiť, ak rodina pripravená nie je? Podľa lektorky by si mala každá rodina robiť rodinný rozpočet, krátkodobý, ale aj dlhodobý. Na jednej strane si napíše svoje príjmy, na druhej výdavky. Už v prvom mesiaci zistíte, ktoré výdavky sú nutné a ktoré sú vedľajšie. Po prehodnotení tých vedľajších sa vám možno podarí pár eur ušetriť. Napríklad nevyužívať akcie, nenakupovať neplánovane, nepodliehať rôznym reklamným akciám, ktoré nemusia byť práve výhodné. Rozmýšľať pri požičiavaní peňazí, to znamená, čím rýchlejšie potrebujeme peniaze, tým väčšinou viac preplatíme, hľadať rozumné nakladanie s peniazmi. Naučíme sa možno niečo, ako ušetriť, kde získať každú korunku, sa zíde. No. Ste na materskej? Áno, ešte áno. A ako dlho ešte budete? Už nedlho, už končím. Ak vás táto téma zaujala, 2. apríla sa otvára druhý bezplatný seminár pre mamičky na materskej dovolenke. Okrem toho neziskovka plánuje seminár aj pre mladých nezamestnaných do 26 rokov a taktiež pre ľudí, ktorí žijú na hranici životného minima a majú problém z týchto peňazí vyžiť. Chceme ich naučiť hospodáriť s tým minimum peňažkov, ktoré oni majú na prežitie. Všetky informácie o seminároch získate aj na stránke neziskovej organizácie HELP www.helpha.szm.sk.